MDŽ, Medzinárodný deň žien. Niektorými uznávaný, niektorými zaznávaný. Ja MDŽ, ale nie, prosím vás, už. My sme dosť za MDŽ, keď sme to urobili. Ja som už na dôchodku, takže... Praktizujete ešte doma MDŽ? Áno. A čo teda, čím ženu obdaríte? Kvetom. Vieš, čo je za sviatok MDŽ? Fú, neviem. Medzinárodný deň žien poznáš? Fú, ja sa ponáhľam, musím ísť. Poznáte sviatok MDŽ? Áno. A čo je to za sviatok? Deň žien. Medzinárodný deň žien. Aj tento rok pripravilo mesto pre všetky ženy, slečny a dámy deň venovaný len im. V piatok po obede v kultúrnom dome si mohli vybrať, ktorú časť tela si nechajú skrášliť. Samozrejme, zadarmo. Prišla som len tak zo zvedavosti pozrieť, že čo pripravil naše kultúrne stredisko tu. No a vidím, že to fantastický deň pre ženy asi bude. A čo vám toto pani práve robí? No upravuje mi nechty, pretože nebola som spokojná so svojimi, ako ich mám, a teraz aj poradí mi pekne a dúfam, že to bude kraj. No určite nie, dúfam, ale určite to bude pekné. Tak prišli sme si, neviem, spestriť deň. My sme prišli pozrieť, ako sa skrášľujú druhé maminky, ako toto užívajú a tak. A idete využiť nejaké tie služby? No chcela by som aspoň s obočím niečo už teda spraviť, lebo som nevedela, že aj sa tu maluje, češe všetko, tak aspoň to obočie. No, dozvedela som sa, že žehlička je lepšia na vlasy ako kulma. Kvôli tomu, že nepali tak vlasy, neničí, necítila som nič a vyrovnáva lepšie vlny von ako do vnútornej strany. A tiež som sa dozvedela o jednom prípravku, ktorý sa používa na suché vlasy, pred úpravou, pred tepelnou úpravou, vlastne tou žehličkou alebo tou kulmou. Ani som nemala tušenie, že niečo tak existuje. Kým si ženy užívali pri manikúre, kozmetike, líčení či masáži, o deti bolo postarané vedľa v detskom kútiku. Tak ja ponúkam bižutériu, ja vlastne sama vyrábam doma, takže môžete si pozrieť. Čo všetko teda ponúkate? Tak mám tu dnes náušničky a náramky, ale tak vyrábam aj prstienky napríklad, ale prioritne tie náramky. A koľko teda masáži ste asi tak dneska? Dneska tak asi takých 10 bolo. Boli aj nejaké požiadavky? Hej, väčšinou krčné chrbtice, lebo ženy, viete, ako trpia. A robíme aj také akože reflexky chodidiel, potom športovú masáž, indickú masáž hlavy. A reflexnú masáž chrbta aj hlavy. V poobedňajších hodinách prijala pozvanie do Žarnovice psychoterapeutka, lektorka a spisovateľka Viktória Saint-Péteriová, ktorá zase poskytla na malej prednáške prítomným ženám návod na život, tak aby sa z nich stali obdivuhodné ženy. Tak sa volá napokon aj jej ostatné knižné dielo. Obdivuhodná žena v mojom ponímaní je práve tá, ktorá vie vo vzťahu otvorene komunikovať, ktorá vie, aké má vlastnosti, vie, ako si ich vo vzťahu má vymieňať a má svoje emócie v poriadku. Ty sa mi ľúbiš, ty si môj typ, ver, to je pravda, to nie je vtip. V podvečerných hodinách dámska jazda, tak totiž celý maratón podujatí organizátori nazvali, vyvrcholila estrádnou show. Bol to estrádny program variete, filmových variácií, multižánrovom štýle a tiež v podaní rôznych umení a rôznych hercov, takže taký širokospektrálny program. 1,5 hodiny tanca, scénok a spevu vo všetkých hudobných štýloch. Treba povedať, že organizátori mali tento rok šťastnú ruku pri výbere programu a umeleckej agentúry. No a my vám tradične v priebehu budúceho týždňa ponúkame kompletné rozhovory s umelcami spolu s výberom toho najlepšieho, čo ste mohli sami v piatok zažiť. Oh,